Dobrý deň, nachádzam sa na Povinskom moste a už iba nejaké dni nás delia od toho, kedy sa začne demolácia mosta, bude uzatvorený na 2 roky a kedy sa budeme musieť spoliehať na križovatky pri Kysuckom Novom Meste. Ale logicky sa pýtate viacerí, že ako to ovplyvní ruch v Kysuckom Novom Meste, pretože výstavba diaľnice na nasypoch, výstavba mostov, to všetko si žiada presun strašne veľkého množstva hmoty, teda sú to tisíce a tisíce nákladných automobilov, ktoré potrebujú ísť na tú stavbu a doviezť materiál. A preto sa pýtate, ako to vydržia naše komunikácie napríklad v Kysuckom Novom Meste. A odpoveďou je, že snáď to vydržia dobre, pretože len minimum dopravy sa bude realizovať v Kysuckom Novom Meste, a to vďaka dočasnému premosteniu, ktoré bude slúžiť práve pre staveniskovú dopravu, a z cesty 1/11 za mňou pôjde dočasný most, tady to ponad Kysucu a bude ústiť na druhú stranu na miesta bývalého lesíka, kde pôjde diaľnica na násype, budú tam oporné múry a bude tam normálne klasické stavenisko. Nevýhodou tohto dočasného premostenia je azda len to, že bude iba pre stavníckovú dopravu a verejnosť tady nebude môcť chodiť, ale musím povedať, že bolo by to asi veľmi nebezpečné a nezodpovedné, keby sa na stavenisko pustila verejnosť, lebo naozaj tam bude prebiehať ostrá výstavba, no a hociaký pohyb verejnosti by bol v týchto miestach veľmi nebezpečný, takže chodci a ľudia z Poviny smerujúci do Kysuckého Nového Mesta jedine cez Budatinskú Lehotu a Radolu.